Chondroitín nájdete skoro v každej poriadnej klbovej výžive. Ale čo to vlastne je a funguje vôbec? Chondroitín sulfát je látka, ktorá sa prirodzene nachádza aj v našej chrupavke. Patrí medzi glikosaminoglikány, jednoducho povedané je súčasťou štruktúry chrupavky. V chrupavke je súčasťou väčších molekúl, ktoré pomáhajú udržiavať aj mechanické vlastnosti a schopnosť zvládať tlak. A práve preto sa chondroitín už roky skúma pri problémoch s klbmi a osteoartróze. Ale teraz to dôležitá časť. To, že sa chondroitín nachádza v chrupavke, ešte automaticky neznamená, že tabletka vám chrupavku opraví. Výsledky štúdií sú totiž zmiešané. Niektoré ukazujú mierne zlepšenie bolesti alebo funkcie, zatiaľ čo iné kvalitné štúdie výrazný efekt nepotvrdili. Preto by som pri klbovej výžive nepozeral iba na nápis chondroitín na prednej strane balenia. Pozerajte sa na dávkovanie a hlavne na celé zloženie produktu. Chondroitín teda nie je žiadny zázrak, ale je to jedna zo známejších látok skúmaných v súvislosti s klbmi. Viac faktov o klbovej výžive nájdete na najsilnejšiaklbovavýživa.sk.